Ahoj vodiči a vodičky, vítam vás pri ďalšej časti z našej série Autoškola laicky. Schválne som v dodávke, nie v osobnom aute, z jedného dôvodu, aby som vám vlastne lepšie mohol ukázať, ako preradzovať a podradzovať rýchlosti, čiže dnešná časť sa bude niesť v tomto znamení, pretože osobné auto má tu niekde radiacu páku, dodávka má hneď vedľa volanta, takže bude to lepšie viditeľné a zrozumiteľné aj pre vás. Na úvod mi môžeš hodiť odber, určite ma to poteší. A vlastne preradzovanie a podradzovanie je taký kvázi strašiak pre začínajúcich vodičov. A pritom netreba sa v podstate čoho bať z jedného jednoduchého dôvodu, a ten dôvod sa začína na N, a to je neutrál. Čiže k tomu sa dostaneme za chvíľočku. Logika vraví, že pokiaľ sa rozbieham a už mám auto rozbehnuté, to čo sme si vysvetľovali v predchádzajúcich častiach, tak ideme presne podľa toho, ako sa čísla stupňujú. Čiže na jednotke rozbehnem dvojku, hodím trojku, štvorku, päťku, po prípade šestku, v závislosti od toho, či moje auto disponuje aj 6. prevodovým stupňom. Väčší strašiak je podradzovanie. Niektoré vodičky, áno, myslím vás, ženy, máte pocit, že keď chcem podradiť, napríklad ako ja teraz mám zaradený 5. rýchlostný stupeň a viem, že o nejakých 500 metrov budem odbáčať doprava, tak niektoré vodičky si myslia to, že už keď budem odbáčať doprava, tak ja už teraz musím začať s tým, že vyhodím, podradím do štvorky, spomalím, podradím do trojky, spomalím, až pomaly, kým neodbočím do zákruty alebo nevidím z tej križovatky, na ktorú idem. Dá sa to, samozrejme, ale podľa mňa je to hlúposť. Z jedného dôvodu, lebo zbytočne sa stresujete na to, čo radím, než na tú danú situáciu na ceste a v cestnej premávke. Čiže preto súdruzi inžinieri vymysleli takú vec, čo sa volá neutrál. Názorne si to ukážeme o chvíľočku. Viem, že v polke obcí budem odbáčať napríklad doľava. Ja si vyradím rýchlosť a teraz kašlem na to, na celú radiacu páku, na celú prevodovku, na všetko. Motor mi ide, motor mi nezdochne, motor bezo mňa nespraví absolútne nič, bez toho, aby som mu ja niečo prikázal. Viem, že budem odbáčať za nejakých, vyzerá to 100 metrov. Stále nerobím nič, stále sa sústredím. Hodím si smerovku, pribrzdím, kontrolujem situáciu na ceste, stále nič nerobím. Viem v podstate, že o chvíľočku môžem ísť. Vidím, že takmer nestojím, ale idem, čiže to je dôvod na rýchlostný stupeň 2. Hodím si dvojku a až teraz vlastne pokračujem v jazde. Dvojka, trojka a tak ďalej. Rozumieme? Čiže my nemusíme sa danou situáciou stresovať, že do jakého ja rýchlostného stupňa musím až podradiť, že by som vedel odbočiť. Do žiadneho. Vy vyhodnotíte, do akého prevodového stupňa hodíte až vtedy, keď vchádzate do križovatky. Áno? Aby ste nezastali. Viem, že idem nejakých 20, proste nestojím, ale sa hýbem, tak hodím druhý rýchlostný stupeň z jedného dôvodu. Jednotka by vám spravila veľmi veľké otáčky. Pri trojke by vám auto mohlo zdochnúť, takže najlogickejšia možnosť je vlastne druhý rýchlostný stupeň. A teraz, klasická klišé fráza, čo znamená, keď niekto povie, že musím sa stotožniť s autom, naučiť na ňom jazdiť, na danom aute, musím sa na ňom zvyknúť. To neznamená, že vy neviete šoferovať, ale musíte si zvyknúť presne to, aké sú citlivé brzdy, ako reaguje riadiaca páka, ako je sprevodovaná, kde zabera spojka a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že vy po
deň, 2, 3, 4 dňoch si na to auto dané zvyknete a už s tým sa ako keby vžijete. Čiže ak niečo sa deje, nejaká stresová situácia alebo niečo, jednoducho vyhodím do neutrálu, nestarám sa. Či s neutrálom zastavím, alebo s ním budem pokračovať ďalej. Na aute mi to nevadí, nespraví mi to nič. Čiže teraz ideme si ukázať ďalšiu modelovú situáciu preradzovania. Stojím na križovatke s neutrálom, netrápim sa s ničím, sledujem hlavne situáciu na cestnej premávke, vidím, že môžem ísť spojka, prvý rýchlostný stupeň a ideme. Vidím, že vytočím do nejakých 3000 otáčok, prehodím do ďalšieho rýchlostného stupňa. Dvojku sme mali, trojku, teraz vytočím do 2700, 800 približne tak. To už musíte cítiť, že už keď ten motor má vysoké otáčky, tak do tých 3000 je ideálne už preradiť, áno. Každý motor to má ináč samozrejme, ale treba si to skúsiť na tom svojom, ale do 3000 je taký, no, ešte, že sa to dá. Hodím si 5. rýchlostný stupeň a už sa nestane. To isté viem, že o chvíľočku dostaneme sa na 90-ku, keď idem na dodávke, tak to nie je také jednoduché. O chvíľočku viem, že bude prikázaná teda maximálna rýchlosť 70-ka. To znamená, vy musíte vedieť, skúsiť, samozrejme to je stále na skúsení, čo robí daná rýchlosť na danom rýchlostnom stupni. To znamená, ja mám teraz 5, čo to spraví s mojím autom, keď spomalím na rýchlosť 70? Dusí sa? Je už podtočený? Chveje sa? Ak áno, tak už podradím do 4. A budem si pamätať do budúcna, že so 4, so 4. rýchlostným stupňom môžem počítať pri danej rýchlosti, napríklad od 50 do 90. Viem, že vtedy, keď idem takou rýchlosťou, viem, že s istotou môžem hodiť 4. rýchlostný stupeň. To platí o všetkých stupňoch. Vy musíte pochopiť to, teda naučiť sa na svojom aute, že ktorý rýchlostný stupeň koľko môže ísť, akou danou rýchlosťou disponuje. To znamená, ja viem napríklad na Super B, čo mám, 50-kou, teda na 3. rýchlostný stupeň môžem ísť od 30 do nejakých 60, 70, je to na otáčky ešte relatívne dobre. A tak ďalej, a tak ďalej. Áno, čiže vy si musíte zobrať dané auto, na ktorom budete jazdiť a zistiť. Jednotka proste to je od 0 do 20. Áno, už má potom vysoké otáčky. Dvojka je od 20 do tých nejakých 50 a to už je také na hrane. Trojka 50, 70, 75 cca, potom hodíme do 4 a 4 disponuje, príklad hovorím stále, rýchlosťou od tých 70 do 90, je to otáčkovo ešte správne, hej? A potom už samozrejme 5 a 6, ak ju máme. A vy, ak sa naučíte, to už budete robiť podvedome. Viem, že mám neutrál a sústredím sa na cestnú premávku, vidím, že za chvíľu bude nejaká zakruta. Viem, že mám neutrál, potrebujem zaradiť rýchlosť. A teraz, to môže niekoho zostresovať, aký rýchlostný stupeň. Ale ja už si poviem, aha, ja už viem, pozriem rýchlo na tachometer, idem ledva 60, nejakých 55, aha, som naučený. Čiže 4 je od takej rýchlosti po takú, viem, hodím si 4, nestresujem sa, sústredím sa ďalej na cestnú premávku. To isté, spojka, 5. rýchlostný stupeň. Čiže vy, ak sa chcete sústrediť, alebo proste nechcete podradzovať s rýchlosťami, keď idete niekde zastaviť, tak vám to stačí úplne jednoducho si vyhodiť do neutrálu a to, čo sme už na začiatku videa rozprávali, nestresujem sa, netrapím sa s rýchlosťami, kontrolujem cestnú premávku. Vošli sme do obce, je tu 50 obmedzená maximálna rýchlosť, mne už klesla rýchlosť na 50, takže to isté ako predtým, 4. rýchlostný stupeň, lebo moje auto dokáže ísť aj na 4 50, Super by to nedokázal, lebo tam je sprevodované trochu ináč. Takže tak, a v podstate to platí pri každom jednom rýchlostnom stupni. Vy sa nemusíte báť, že
Ja som naučený iba na 40, iba na štvorku, že štvorka platí pri tej rýchlosti, pri každej jednej rýchlosti je pri tom danom aute pravidlo, ktoré sa nemení. Nie je pri každom, ale pri jednom aute sa to pravidlo meniť nebude. Vidím, že odbáčam, vyhodím si neutrál, smerovku, ja sa sústredím na prejdenie tej križovatky, nie na to, aký rýchlostný stupeň hodím. Ďalšia križovatka doprava, dám si smerovku, vyrovnám volant a viem, že chcem pokračovať v jazde. Aha, idem 20, čo to znamená? Jednotku to je málo, na trojku to už je, teda na jednotku to je veľa, na trojku to je málo. Hodím si druhý rýchlostný stupeň a pokračujem v jazde ďalej. Vytočím do daných otáčok motor, spojka, prehodím do trojky. Lenže ja odbačam zase, vyhodím si do neutrálu a sa sústredím na cestu, na nič viac. Odbočím a vlastne už zastavujem. Stále môžem zastaviť s neutrálom bez toho, aby som sa musel s niečím trápiť. Motor stojí, ja som bez stresu došiel na dané miesto, kde som chcel. Takže milí vodiči a vodičky, dúfam, že vám tento návod a nejaké tie rady pomohli. Budem rád, ak mi zanecháš odber. My sa uvidíme pri ďalšom videu a nech sa darí. Veľa šťastných kilometrov. Ahoj.